A môžeš. Vážení priatelia, nachádzame sa fakticky v našom základnom base campe, ktorý je chata na Grúni v nadmorskej výške 970 metrov. Momentálne teraz dozadu po Modrej odchádzame dole do Štefanovej a snažíme sa urobiť janošikovské diery. Za tebou je kto? Ktoré sa skladajú. Za tebou je kto? Za nami, vážení priatelia, vidíte veľký rozsutec, ktorý sa vyníma. Krásny vrch, 1603,2 metre. A fakticky skúsime urobiť janošikovské diery, ktoré sa skladajú fakticky z dolných dier, potom pokračujú dolné diery, potom pokračujú horné, teda dolné, nové a horné, pardon, tak, dolné, hore a teda dolné, nové a horné, tak. Vážení priatelia, momentálne vidíte zábery na poludňový Grúň. Smerom do prava vidíte vrcholovú lanovku do Snilského sedla. Hej. A niekde v pozadí je veľký fatranský kriváň, 1708,5 metrov. Basecamp. No, je to tu krásne. Počasíčko nám takisto praje. Peťo sa už poci, ešte ani hodic nezačal. No, takže modra a jedeme. Vchádzame do nejakého ústia dolných dier. No, takže čaká nás nádherná túra. Pre nás, ktorú nazývame také, kde tu sem tam chodia invalidné vozíky. Takže sme radi, že sme zase niekde, kde nás to tak baví. No a už hýbaj. Sme radi, že sme znova v prírode. Janošikové diery. Džúry, po spísky džúry. A len tak málo nám treba, žiadna iná džúra, len Janošiková. Nie, to je prosím pekne, to je len aklimatizačná túra. Nové. Takže pred nami horný úsek nových dier. Spodne sme prešli, teraz ideme ten horný, hej. Nové diery. No, takže pekne po žltej šľapeme, relax pre nás taterníkov starých, no starých, prehnal som to, pre nás zdatných, takže trasa určená, ideme. A ten spodok to bol prd, toto tu je oveľa krajšie. Malé občerstvenie, oliba, podziar či podžiar? Podžiar. Na halušky chuť nemáme, ale na mapu, orientáciu, toto nám treba. Na to chuť máme. A na mini občerstvenie. City Lemon. Známa značka. Náš učiteľ taternícky. Má brýle pre vážnosť situácie.
No, myslím si, že vchádzame do toho krajšieho úseku, jak sa vraví. Vyzerá to pekne, je tu dosť hlúpu. Uvidíme, čo bude ďalej nás čakať. Neprejdem, normálne neprejdem, no, filmuj ma, neprejdem. Všetko je to zaznamenané. Takže asi pribral cez žimu. Áno. Ale je to perfektne spravené. To je super, to vrají, to nie je tak robené. Tuto majú bezpečnostne lepšie spravené. Dobre, okej. Šľapaj ďalej.